Zdravím, moje meno je Matej a ja vás vítam pri recenzii na prvú sériu Agentky Carterovej. Takže ako by som začal, tento seriál by sa mal odohrávať vlastne po filme Kapitán Amerika prvý Avenger. A je to taký skôr špionsky ladený seriál s celkom dobrou akciou a efektmi. Hlavnou hrdinkou je Peggy Carterová a sledujeme vlastne jej prácu pre SSR a Howarda Starka. Hlavná postava je skvelá, rovnako tak aj vedľajšie, je tam takisto skvelá hudba, akcia a podobne. Jediné, čo mi opäť celkom vadí, je počet epizód, pretože ja preferujem skorej seriály na dlhšiu zábavu. Séria má teda len 8 epizód a dávam jej z tých všetkých seriálov asi tak 9 z 10, pretože v Marveli sa ešte nájde pár seriálov, ktoré si zaslúžia 10 a tento to nie je, lebo nie je až tak dokonalý ako tie zvyšné. Nuž, myslím, že 9 z 10 platí v podstate pre celý seriál, takže aj pre tú druhú sériu. Nuž, poďme teda na epizódy. Začíname prvou a to teraz nie je koniec. Príbeh epizódy je o tom, že sa zistí, že Starkové zbrane sa ocitli na čiernom trhu. A tak Howard vlastne Peggy potajme požiada, aby očistila jeho meno. Popri tom si zajde na poriadnu tancovačku, vyhodí do vzduchu celú rafinériu a tak nejak. Tu sme vlastne spoznali aj postavu Edwina Jarvisa, ktorý s Carterovou majú skvelú chémiu medzi sebou a vždy to vytvorí takú viac menej vtipnú scénku. Takisto bolo zaujímavé, že párkrát sa v epizode zobrazili aj reálne zábery z filmu Kapitán Amerika prvý Avenger. Takisto sme sa tu dozvedeli, že vlastne Peggy bude pravdepodobne čeliť organizácii Leviathan, čo je nejaká ruská organizácia, ako som tak zistil. A vlastne o to ide aj v celom seriáli, teda respektíve aspoň v tejto prvej sérii, že vlastne agentka Carterová pracuje na dve strany, na jednu pre SSR a na druhú pre Howarda Starka. Celkovo fakt dobrá epizóda a poďme na ďalšiu, to je Most a tunel. Príbeh epizódy bol v tom, že Carterová pokračuje v čistení mena Howarda Starka, trochu sa presťahuje, takisto zneškodní pár členov Leviatana, či tú dodávku, čo je predtým unikla. Táto epizóda bola veľmi akčne nabitá a takisto bolo vidno, že nebude asi trvať nejako moc dlho, než sa to vlastne všetko prevalí. Pretože istý agent už tak nejak tuší, o čo sa jedná. Nuže, ďalšia epizóda je Čas a prúd. V tomto dieli Peggy zistila vlastne, čo sa skrýva za tým symbolom, čo jej nakreslil na zem ten týpek, čo po ňom šla, proste neviem meno. Nevadí. Bola to vlastne loď Heartbreak, naložená Starkovými ukradnutými vecami a proste vynálezmi. Takisto Jarvis sa vypočúvalo SSR a Peggy umrel jeden kolega, ktorý viezol veľmi cenný zdroj informácií, avšak našťastie pre Peggy ich niekto zastrelil oboch a tak môže ďalej pracovať. Takisto sme sa dozvedeli niečo málo o Jarvisovej minulosti. Celkom fajn epizódka opäť, aj keď nie tak akčná, prakticky tu nebola takmer žiadna akcia, ale za to ten humor nejako nechýbal. Ďalšia epizóda je tlačítko Blitzkrieg. Príbeh je o tom, že Howard sa vlastne vráti späť a Peggy pre neho mala z SSR ukradnúť jeden nástroj známy ako tlačítko Blitzkrieg, ktorý by že vraj všade v meste vyhodil elektrínu a problém je, že ju Howard nevedel dať naspäť. Pravda však bola taká, že to bola iba schránka pre krv Steva Rogersa. A Peggy bola za to na neho dosť naštvaná a vyhodila ho z jej izby, kde sa skrýval. Ako by to nestačilo, jej susedka nejaká vlastne majsterka bojových umení, je vlastne jedna z Black Widow, ale nie je to Natasha, je to niekto úplne iný. Každopádne takisto tu bolo aj cameo Stana Leeho. Táto epizóda bola opäť v podstate bez akcie, skôr len taká špionská záležitosť, ale to mi nejak nevadí, aj tak to bolo super. Ďalšia epizóda je Železný strop. Príbeh bol o tom, že sa Peggy vydala z SSR do Ruska, aby zistili niečo viac o Leviatanovi. Tam vlastne zistili, že trénujú malé dievčatka v boji a tie malé dievčatka sa potom volajú Black Widow, ale to sa ešte nevie asi.
Ale viem, niekde som si to hľadal. Medzitým v SSR istý zamestnanec zistil, že Peggy robí vlastne na dve strany. Tým zamestnancom bol Susa a bude veľmi dôležitý neskôr. Opäť celkom fajn epizóda, dosť akčná, dozvedeli sme sa veľa informácií, jednoducho úplne v pohode. Ďalšia epizóda je Od hriechu ku chybe. V tomto dieli sa všetko prevalilo a SSR si vzala Peggy. A takisto Peggy sa potom dozvedela, že Dottie je tá, ktorú aj s Jarvisom hľadali. A takisto ten psychiatr z Ruska, ktorý sa myslím volá Fenhoff, tiež neťahá za ten dobrý koniec šnúry. Toto bola skvelá epizóda, je cítiť, že v finále už je naozaj za rohom. Takže tak. Ďalšia epizóda Snafu. Toto bolo také typické predfinále, moc akcie teda nebolo, ale SSR prišla o šéfa a Carterová sa priznala ku všetkému. Takže asi tak nejak to bolo jednoducho typické predfinále, kde sa proste zoženú hrdinovia a ide sa poraziť nepriateľ. Ďalšia epizóda je zároveň posledná, je to teda finále rozlúčka. Táto epizóda bola vlastne vyvrcholením plánov Leviatana. Ten doktor Fenhoff šiel potom do väzenia, kde stretol Zolu napríklad, čo nám ukazuje pravdepodobne náhľad na možnú zápletku pre ďalšiu sériu. Havard sa rozhodol teda zničiť svoje vynálezy a Peggy vyliala krv Rogersa do oceánu. Celkom zaujímavý koniec, kto vie, či sa ešte Dottie niekedy objaví v budúcej sérii. A kto vie, čo ďalšie vlastne bude v poslednej druhej sérii Agentky Carterovej. Chcem ešte zhodnotiť na záver nejako ten seriál, pretože aby ste to chápali, tých 9 z 10 je kvôli tomu, že tento seriál sa zameriava skorej na tú špionáž, akciu a tak. Neprehlbuje moc charaktery, aj keď to tiež nie je úplne pravda. Ale jednoducho hlavne vás predstavuje do toho klasického sveta povojnového, kde proste ženské nemajú moc miesto a tak. A Carterová sa tam snaží nejako pretlačiť. A je to fakt dobrý seriál, rozhodne za pár dní to spozrete. Ja som to pozrel asi za dva, takže akože obe série, takže odporúčam. Nuž a neostáva mi teda nič iné, len ďakujem za zhliadnutie tohto videa a majte sa.